Vaša aura ovplyvňuje váš život. Každý človek, zviera, rastlina alebo predmet je obklopený energetickým obalom, ktorý nazývame aura. Tento energetický obal, ktorý nazývame aura, je možné fotografovať a merať prostredníctvom rôznych prístrojov. Aura človeka v žiaducom stave je celistvá, žiarivá a plná čistých, životu prospešných energií. Ak je to tak, vtedy vieme, že je človek zdravý a v rôznych oblastiach žitia naplnený a šťastný. Aura, jej stav a obsah ovplyvňujú zdravie a okolnosti žitia v rôznych oblastiach žiaducim alebo nežiaducim spôsobom. V prípade, že je aura poškodená, tmavá alebo zanesená nepriaznivými energiami, vieme, že daný človek vníma a prežíva nepohodu v rôznych oblastiach života. Ľahko si môžete vytvoriť predstavu o stave vašej aury, ak si položíte niekoľko otázok. Ste často neprimerane unavení? Máte oslabenú psychiku až pocit bolesti duše? Chýba vám radosť? Trápi vás nesúlad v rodine? Finančné straty? Straty zamestnania? Choroby tela a psychiky? Strachy? Nutkavé konanie a myšlienky? Úzkosti a panické ataky? Obťažujúce myšlienky a pocity? Rôzne nehody? Závislosti? Ak vo vašich odpovediach prevažuje áno, vaša aura je s veľkou pravdepodobnosťou zanesená škodlivými energiami. Je nutné očistiť energie vašej aury. Je nutné auru zaceliť a naplniť ju sviežou životu prospešnou energiou. To, čo sa nachádza vo vašej aure, ovplyvňuje to, čo sa nachádza vo vašom živote. Očistením aury sa mení život. Očistenie energií aury človek vníma ako nápravu vo všetkých vyššie spomenutých témach. Cíti, že sa môže nadýchnuť, vníma viac ľahkosti a svetla vo svojom organizme a v okolnostiach svojho žitia. Pamätajte si, je dôležité mať očistenú a mocne nabitú auru, žiariacu zdravím, šťastím a radosťou.